Je to tak, že sú určité konfliktné kombinácie, ale zase vždy si to treba povedať s tými ľuďmi, lebo nie každý má konflikt a každý u seba má ten talent nejako inak uchopený. Ale čo je taká klasická konfliktná kombinácia, napríklad, že keď je v týme viacero ľudí so slabým harmony talentom a tento harmony talent, keď niekto ho má teda v silnej pozícii, tak je práve taký utužovač, stmelovač vzťahov a ľahko ten človek vie hľadať kompromisy a zhodu, aj keď veľa členov týmu má rôzny názor na nejakú tému, ale že hľada taký ten dobrý prienik, niečo spoločné, na čom ten tým postaví dohodu. Ale zároveň nerad otvára nejaké konfliktné témy, ktoré môžu evokovať nejaké otvorenie problému a podobne. No a keď je slabé harmonii, tak zase nemá problém ísť taký človek do konfliktu a otvára aj veci, ktoré iní kolegovia napríklad neotvoria a proste ťažko hľadať tie prieniky, hej, že skôr vidí to, že ja mám taký pohľad, ty máš taký pohľad a nie je tam prienik. Čiže keď tie harmonie sú slabé, tak ťažko sa dohodnú a treba tam pomáhať inými talentami. A keď sú v tíme polovička kolegov takých, čo má tento talent silný a polovička slabých, tak navzájom sa rušia, lebo zase tých so silným harmonií ruší konfliktné prostredie a taká diskusia s prílišnou dynamikou.